tomto videu sa chcem zaoberať sieťovým marketingom. Tento biznis model funguje a ľudia, ktorí v ňom niečo aj robia, tak zarobia. Je jasné, že v ňom nezarobí úplne každý a je mnoho ľudí, ktorí sú zapojení do spoločnosti priameho predaja a nezarobia vôbec nič. To je fakt. Ale otázka je, prečo nezarobia vôbec nič. A aký je rozdiel medzi tými, ktorí zarobia na priamom predaji a ktorí nezarobia? Je to veľmi prosté a stačí na to sedliacky rozum, aby sme si povedali, že tí, ktorí nezarobia, tak väčšinou nič nerobia, robia málo alebo to nevydržali. Pretože spoločnosti priameho predaja sú vlastne firmy, ktoré fungujú na báze dobrovoľníctva. Ty, keď si zapojená do spoločnosti priameho predaja, tak si vlastne ako keby dobrovoľník. Nie si platená ako klasický zamestnanec. To znamená, tebe firma, do ktorej si zapojená, neplatí každý mesiac slúbenú sumu peňazí, ako to býva v klasickom zamestnaní. Podpíšeš zmluvu, povedia ti toľko, to ti každý mesiac dáme, budeš pracovať 8 hodín denne, budeš robiť toto. V spoločnostiach priameho predaja to funguje inak. Ty sa staneš súčasťou a staneš sa nezávislým predajcom, poradkyňou, distribútorom. Staneš sa nezávislým človekom, ktorý je platený vlastne od svojho výkonu. Čiže napríklad na začiatku si platená z toho, koľko produktov predáš a podľa percent, ktoré má daná firma, tak ty si vyplatená a podľa toho máš percentá v províziách. Alebo teda na tých predajoch. Ty si nakúpiš lacnejšie, predáš to drahšie a ten rozdiel je tvoj zárobok. Ako klasický obchod, tak fungujú všetky obchody. Či ideš do potravín, do obchodu s oblečením, do mesiarstva, do kaviarne, čokoľvek, čo ideš kupovať, tak princíp je taký, že ten predajca to kúpil lacnejšie a tebe to predá drahšie. A práve ten rozdiel medzi tou nákupnou a predajnou cenou je zárobok toho obchodníka. Čiže toto je model, ktorý funguje úplne v každom odvetví a je úplne jedno, či si v priamom predaji, alebo si zapojený, alebo teda ideš do obchodu v nejakej sieti predajní, povedzme, ktorá je po celom svete. Takže keď niekto napríklad ukazuje prstom na teba, že no dobre, tak ty si dobrá, ty si to kúpila lacnejšie a mne to predávaš drahšie, no to je neetické. Nie je tam tom nič neetické, je to absolútne klasický princíp obchodu. Čiže v priamom predaji si najskôr vlastne závislá na tom, čo ty osobne sama predáš. Aby si mohla mať dobrý príjem už na tom prvom leveli, kedy ty si len akoby predajca, len ten prvý level, že jediný príjem, ktorý môžeš mať je z predaja, tak vtedy to záleží len od teba, čo ty vlastne urobíš, aká akčná budeš, či pôjdeš za tvojimi známymi rodinou, ľuďmi, či proste si zväčšíš sieť zákazníkov, aby si mala potenciálne väčší predaj. Či sa vzdelávaš v tom, ako predávať, či sa to učíš, či ideš do praxe a robíš to. Lebo veľa ľudí sa učí. Niečo si doma číta, teoreticky, naštuduje si materiály, knižky a podobne, ale potom nikdy nejde za tými ľuďmi a nerobí ten predaj. Alebo ak ide, osloví tých ľudí málo. Ak máme napríklad reštauráciu, ktorá má výborné menu, ale nikde sa nepropagujú, nikto o nich nevie, tak môžu mať dobré menu. Ale proste príde tam človek, naje sa, odíde. Pokiaľ ten človek to nerozšíri ústne medzi svojich známych a nepošle im tam a nezačne sa to šíriť, to dobré meno po okolí, tak tá reštaurácia môže aj skrachovať. Pretože proste oni nič nerobia preto, aby išli za tými ľuďmi, aby sa nejako zviditeľnili, spropagovali, aby im povedali, poďte, máme dobré jedlo, poďte sa k nám nájsť. To je úplne to isté. Čiže pokiaľ niekto na začiatku, kto sa zapojil do priameho predaja, ale nepredáva a tým pádom logicky nezarába a bude hovoriť, mne sa nedarí, mne to nejde, nefunguje to, tak vlastne ten človek klame sám seba. Pretože tá spoločnosť funguje. Tie predaje fungujú, pretože sú iní ľudia, ktorí na tom zarábajú, pretože oni niečo robia, ale pokiaľ ty nič nerobíš, tak logicky nič nezarobíš. Takže dármo ukazovať na niekoho prstom. Mne sa nedarí, lebo mne si neukázala dobre, nevysvetlila, nenaučila si ma to. Jeden prst ukazuje na toho druhého človeka, ale 4 prsty ukazujú na teba. 4 prsty ukazujú, pozri sa na seba, čo vlastne robíš. Robíš niečo? Alebo čakáš, že niekto druhý to za teba odrobí? Ty si tu nezávislá podnikateľka, nezávislá súčasť
tohto veľkého kolosu, máme dobrý produkt, máme dobrý marketingový plán, máme všetky materiály máš dostupné, všetko vzdelávanie máš dostupné, ale ono to nie je len o tom, že si naštudujem materiál a že viem, že ten produkt je dobrý, ale idem a ponúkam riešenie ľuďom okolo mňa. Aby som bola dobrý predajca, potrebujem predať riešenie. Nie produkt ako taký, ale čo ten produkt robí. Ak predávam produkty, ktoré sú na pleť, tak nebudem ospevovať produkt, ale poviem, čo mi ten produkt spôsobil s pleťou. Že sa mi vyriešilo akné, že máme výborný produkt na rozaceu, alebo na exém, alebo na suchosť, na dehydratáciu a podobne. A toto je moje riešenie, môj produkt je moje riešenie. Predávaj riešenie a budeš dobrá predajkyňa, ale nepredávaj to jednému človeku. Musíš osloviť tých ľudí veľa. Ako keď máš obchod. Nepríde tam jeden človek za deň a neurobi ti tržbu, že budeš celý mesiac z toho žiť. Pokiaľ nepredávaš niečo, čo je napríklad v štádiu nejakých niekoľkých miliónov a ty máš z toho obrovskú províziu, možno potom ti stačí predať jednu vec. Ak predávaš obrovské luxusné domy, tak sa možno bavíme v iných intenciách. Ale pokiaľ predávaš produkty na pleť, výživové doplnky alebo niečo iné, tak vtedy je potrebné osloviť tých ľudí oveľa viac. Pretože niektorí ľudia len prídu, pozrú si a odídu. Tak ako v obchode. Príde, popozeráš si regále, popozeráš si, aké tam je oblečenie, ale možno práve si nevybrala. Povieš, ďakujem, dovidenia. Ale potom príde niekto druhý a ten si možno kúpi. Takže ty, pokiaľ máš ľudí, ktorí si prišli len popozerať, tak musíš osloviť ďaleko viac tých ľudí, aby niektorí, ktorí si to pozrú, sa aj rozhodli, že to chcú. A zároveň, ak máš príliš veľa ľudí, ktorí sa len pozreli a nič si nekúpili, tak sa treba zamyslieť nad tým, čo môžeš zmeniť, aby nakoniec neodišli s prázdnou taškou, ale s plnou taškou. A to je o tom, že ty to robíš a v praxi si skúšaš, čo bude ten dobrý spôsob, aby si predala. Teraz keď sa rozhodneš postúpiť na vyšší level a staneš sa lídrom. Leadership je o tom, nie že ja musím urobiť niečo navyše. Ja potrebujem viac ľudí, tak idem a z tej potreby oslovujem. Potrebujem poradkyne, potrebujem členov tímu a teraz tá tvoja zúfalá potreba vlastne vyžiaruje takú čudnú energiu tej nutnosti, že ja potrebujem tých ľudí a ty si ich vlastne tým, že ich tak strašne potrebuješ, ty si ich od seba v podstate aj odoženieš častokrát. Pretože oni majú z teba pocit nátlaku, pretože majú z teba pocit, že ty zúfalo potrebuješ niekoho, aby robil tvoj biznis, aby si ty mohla zarobiť. Ak chceš byť dobrá v sieťovom marketingu, ak chceš byť dobrý líder, tak sa potrebuješ stať inšpiráciou. Človekom, ktorý bude mať vplyv. Potrebuješ na sebe pracovať natoľko, aby ľudia chceli tvoju ponuku ešte predtým, než im tú ponuku dáš. Ešte predtým, než im vôbec povieš, o čo ide, povedali si, áno, s tebou chcem spolupracovať. S tebou ako osobou. Nie kvôli tomu, čo ponúkaš, nie kvôli tomu, že či si v najlepšej firme na svete alebo nie, pretože to tvrdí každá firma, že je tá najlepšia na svete. My sme lepší, my máme lepší produkt, my máme lepší kompenzačný plán, my sme takí, my sme onakí. Predbiehame sa tu, kto je lepší, kto má lepšiu spoločnosť. Ale ono vo finále na tom vôbec nezáleží. Či si súčasťou najlepšej firmy, najlepší produkt. Nie. Záleží na tom, aká si ty. Či si človekom, ktorý má vplyv, či si človekom, ktorý je inšpiráciou, ktorý na sebe pracuje a napreduje, aby ľudia za ním chceli ísť, alebo si človekom, ktorý môže mať seba lepší produkt, seba lepšia firma, ale s tebou nechcú mať nič spoločné. Lebo ich neinšpiruješ, lebo ich nemotivuješ. Lebo niečo na tebe je možno také, že to nie je magnetom, ale odpodzovačom. Takže aká si ty? Podľa toho sa ti bude dariť. Pretože ľudia veľakrát nejdú za tým produktom. Väčšina ľudí nejde za produktom, ide za človekom. Takže ak chceš, aby sa ti naozaj darilo, začni na sebe pracovať. Pracuj na sebe stále dookola, aby sa okresával tvoj charakter, tvoje rozprávanie, tvoj výzor, čo hovoríš, ako to hovoríš, či sa vôbec ukazuješ alebo neukazuješ. Ak ťa vôbec nevidno, tak ťažko za tebou niekto pôjde. Takže staň sa človekom vplyvu a úplne posledná vec, ktorú chcem povedať, a tá je najdôležitejšia zo všetkého. Prevezmi 100% zodpovednosť za seba, svoje rozhodnutia, svoje činy, svoje výsledky. 100% zodpovednosť. Ak budeš stále viniť niekoho, že on za to môže, že tebe sa nedarí, tak namiesto toho, aby si na sebe pracovala a napredovala, sa zaoberáš tým, že padáš stále hlbšie a hlbšie do sebalútosti a obviňovania.
Ale každý z nás je zodpovedný sám za seba. Každý z nás je zodpovedný za svoje činy, skutky, za svoje rozhodnutia. Ani firma za to nemôže, pretože firma funguje. S tebou či bez teba ona pôjde ďalej. Aj keď ju ohovoríš, ona pôjde ďalej. Napríklad firma Mary Kay je tu už 62 rokov. A samozrejme, že je množstvo hejterov. Však vieme to. Je množstvo rôznych negácií na produkty, na ľudí, na kompenzačný plán, na hento, na tamto. Vykrikujú tu jednotlivci, ktorí chcú na seba upútať pozornosť, ale tá firma ide ďalej. 62 rokov je na trhu. Prečo? Pretože je stabilná, na dobrých základoch postavená, má výborný produkt, výborný kompenzačný plán, výborný vzdelávací systém. Aj keby si ostala úplne sama a všetci, ktorí sú nad tebou, odišli, ty môžeš byť úspešná, keď sa do toho dobre pustíš. Nie je to o tom, kto ťa priviedol, kto ťa čo naučil, či sa o teba niekto zaujíma alebo nezaujíma. Je to o tebe. A ty si siahni do svedomia, čo vlastne robíš. Pozri sa na seba, ako vyzeráš. Čo vlastne robíš? Či vôbec ideš za tými ľuďmi a oslovuješ ich? Koľko ľudí si oslovila za posledný týždeň? Koľko ľudí si oslovila, aby si mala vianočné predaje? Koľko ľudí od teba vôbec niekedy počulo, že ty máš skvelý produkt alebo skvelú príležitosť? Čo tebe sa stalo vďaka tomuto? Čo sa s tebe stalo? Ako ti to zmenilo tvár? Ako ti to zmenilo charakter? Ako teba to zmenilo ako človeka? Čo ti to prinieslo do života? Čo tebe prinieslo to, že si súčasťou? Ako sa tvoj život zmenil? A to nie je o tom, či už máš super výsledky alebo nemáš. Lebo sme na ceste. Ak máš ešte nie až také výsledky, to nie je o tom, že sa na niečo hráš. Ja nemám výsledky a hrám sa na podnikateľku. Nie, ty začínaš podnikať. A niekedy ten začiatok podnikania je proste dlhší. Niekedy niekto má začiatočnícke výsledky mesiac, 2, 3, pol roka a potom proste letí. Ale niekto má začiatočnícke výsledky aj 5 rokov, 6 rokov, 7 rokov. Lebo proste tie základy nevie úplne až tak vypilovať, ale potom na to príde a ide, lebo pracuje. To nie je o tom, že no jasne, tu sa hráte na niečo. Nehráme. Kto chce, ten nájde spôsob a cestu. Kto nechce, ten to vzdá. A obviní ešte všetkých naokolo, že im mne sa nedarilo. Prečo sa ti nedarilo? Pozri sa pekne na svoje čísla. Na svoje čísla. Nie na to, čo ona urobila, henta urobila, tamto majú lepšie, tamto majú horšie, henty to robia tak, tí to robia tak. Dievčatá, prestaňme s tým obviňovaním. Počula som rôzne veci, aj takto ku koncu roka. Máme ťažké energie, je mi ťažko. Áno, možno to bol ťažký rok. A? Také roky sú. Ja už žijem dosť dlho na svete, aby som to vedela posúdiť. Niektoré roky sú lepšie, niektoré horšie. Niektoré ťažšie, niektoré ľahšie. To je normálny život. Ale to, že máš ťažký rok, neznamená, že máš prestať. Neznamená, že to máš vzdať. Znamená to, že možno sa máš zamyslieť. Ako to môžem urobiť v ďalšom roku lepšie a inak? Ako? Ako ja môžem byť lepším človekom? Ako môžem byť lepšou poradkyňou? Lepšou podnikateľkou? Ako môžem ja byť väčšou inšpiráciou? Čo môžem urobiť, aby som ja splnila výzvy, aby z mňa bolo viac vidieť? Nie kvôli tomu, aby som sa ukazovala, lebo moje ego, bo ja sa chcem ukázať, nie. Aby som tým druhým, ostatným, ktorí sú možno za mnou, ukázala, ale dievčatá, ono to funguje, lebo ja som to dala. Ak to chceš dať, poď aj ty. Ja nikoho nemôžem potiahnuť, vytiahnuť. Ja nemôžem nikomu z vás vlastne pomôcť k úspechu. Ja to nemôžem urobiť. Ako mám pomôcť, aby si bola úspešná? Ako to mám urobiť ja? Nemôžem. Ja môžem byť jedine inšpiráciou v tom, že ja dosahujem veci. A keď chceš aj ty, tak poď. Ak chceš mať to, čo mám ja, buď ochotná urobiť to, čo som urobila ja. Ak nie si ochotná to urobiť, tak to nebudeš mať. Pretože toto je práca. Sieťový marketing nie je, že ideme sa tu tešiť, ideme tu vizualizovať a ono nám to, vesmír nám to pošle, Boh nám to pošle. Takto to funguje? Nie. Ty si môžeš vizualizovať, môžeš mať afirmácie, to je všetko super, lebo to pomáha tvojej hlave. Aby si to nevzdala, aby si z toho mala radosť, aby si bola napojená, aby si mala inšpiráciu, aby si vnímala inak okolitý svet, to pomáha tebe. To nepomáha Bohu, aby ti to tu zosypal. Nie. To pomáha tebe, aby si s iným prístupom išla pracovať. Pretože priamy predaj je forma práce. Práce, dievčatá, práca. Zas mám čo robiť. Áno, máš.
Pretože tak sa zarábajú peniaze. Peniaze sa nezarábajú že tým, že sedíš na zadku. A dneska máme strašne veľa takých videí, jak ti každý povie, jeden e-mail mi zarobil 50 000. Áno, jeden e-mail. Ale čo je za tým jedným e-mailom? To treba povedať. Za ním je práca. A je jedno, či to je práca v kancelárii alebo v obývačke. Pracuješ. Premýšľaš nad tým, robíš to, vypisuješ veci, zbieraš si databázu, nevyšlo to, ideš znova. Hej, a toto je to. Práca, dievčatá. Práca ti zarobí peniaze. Fokus a zodpovednosť. Ja som zodpovedná za seba. A ešte by som povedala na záver Mary Kay Ash. Čo bol sen Mary Kay Ash? Mary Kay Ash vysnívala spoločnosť, ktorá ponúkne ženám pracovnú príležitosť, aká nemá konkurenciu. 62 rokov dozadu vymyslela firmu, kde povedala, v našich stanovách bude pravidlo. Správaj sa k druhým tak, ako chceš, aby sa oni správali k tebe. Na prvom mieste bude Boh, na druhom rodina, na treťom kariéra. My nepôjdeme cez rodinu, my nebudeme na úkor rodiny pracovať, ani na úkor tvojho duchovného života prevalcovať všetko živé. My to budeme robiť inak. Ale je to pracovná príležitosť pre ženy, ktoré chcú v živote viac a mať správne zoradené priority. Aby mohli byť veľmi dobre zaplatené za svoj výkon. Keď podá malý výkon, má menší plat. Má menšiu províziu. Podá väčší výkon, má väčšiu províziu. Je väčšou ženou vplyvu, má väčšie peniaze. Je menšou, má menšie. Ale Mary Kay Ash nezaložila firmu, len aby sme sa tu vytešovali. Hej, to je super, že my máme takúto krásnu firmu. On to je všetko pekné. Ale ja podotýkam, že toto je práca. A presne toto Mary Kay Ash chcela. Ona celý život pracovala a pracovala tvrdo. Ale stále narážala na to, že bola diskriminovaná len preto, lebo bola žena. Ty si žena, ty si menej. Nie. Ona chcela firmu, kde žena bude dosť. A keď je niekto šikovný, keď je niekto pracovitý, tak ho chcela za to adekvátne oceniť. Ona neslúbila každému, kto sa stane súčasťou, tak ja ťa zavalím diamantami. Super, že si súčasťou, nič nemusíš. Hlavne, že to si, teš sa. Nie. Ona oceňovala najlepšie. Buď najlepšou a budeš veľmi kráľovsky ocenená. A okrem toho, že budeš kráľovsky ocenená, budeš mať ten luxus, že ty nemusíš chodiť do práce od do. Kto si to môže dovoliť byť tak kráľovsky zaplatená, ako sme my v Mary Kay, a nemusieť odísť z domu ráno, lebo môže pracovať z domu. Môže mať flexibilný pracovný čas a organizovať si ho sama. Navyše môže mať okolo seba ľudí, s ktorými si vždy má čo povedať. Má možnosť niekde chodiť, ísť napríklad na akciu, ako je Red Party, Business Forum. Firma Ameriky to pre nás nachystá. Budeme sa cítiť ako kráľovna. Budeme sa cítiť perfektne. Pôjdeme na Business Forum, kde môžeme prežiť 2 dni, ktoré nás naštartujú na nový rok. Môžeš sa vzdelávať, môžeš byť súčasťou komunity, partie, ešte navyše vyzerať krásna, lebo to je náplň práce. Držím vám palce a buďte hrdé na to, že ste súčasťou. Lebo ste súčasťou geniálneho systému, ktorý funguje. S tebou či bez teba fungovať bude. A je len na tebe, či si vyberieš, že budeš stagnovať, možno odídeš, ešte ohovoríš systém, alebo pôjdeš dopredu a budeš rásť. Je to len a len na tebe. Ale ja vám prajem, aby ste si mohli užívať život aj vďaka Ameriky, tak ako si ho užívam ja. Pretože ja mám prácu, ktorá je niekedy výzva. Pretože je to práca s ľuďmi a ľudia sú rôzni. Ale je to zároveň práca, ktorá ma baví, ktorú milujem. Ktorú robím 18 rokov. 17 rokov som direktorka a cez môj tým prebehlo množstvo ľudí. Niektorí prišli, vyzerali ako veľké hviezdy, že oni proste budú úspešné, oni to vybudujú. A ako prišli, tak aj odišli. Bolo množstvo ľudí, ktoré prišlo a odišlo. Ale ja som tu stála. Pretože ja som sa rozhodla. Budeš tu aj ty? Rozhodneš sa? Alebo to necháš tak? Keď odídeš, v firme Mary Kay sa nič nestane. Ale možno tvoj život bude chudobnejší. Takže tak.